Dobrý deň a vítajte pri novom videu o prírode. Dnes na tému káva ako hnojivo. V tomto videu si povieme, ako môžeme v domácnosti alebo v záhrade využiť kávovú usadeninu. Priemerná ročná spotreba kávy na Slovensku je 2,7 kg na osobu, a to bez rozdielu veku. Po vychutnaní si tohto nápoja života budiča však zostáva kávová usadenina a tá väčšinou končí v domácom odpade, v lepšom prípade v komposte. Dá sa však použiť aj priamo ako hnojivo pre rastliny v našich okrasných a užitkových záhradách. Ktoré rastliny sa môžu prihnojiť touto kávovou usadeninou? A ako sa to správne robí? To vám práve teraz vysvetlíme. Kávová usadenina je ako prírodné hnojivo často podceňovaná, pretože obsahuje pomerne veľké množstvo dusíka. Obsah bielkovín bohatých na dusík, síru a fosfor v surových kávových zrnách je až 11%. Proces praženia však úplne rozloží rastlinnú bielkovinu, pretože nie je teplne stabilná, no vyššie spomínané živiny sa vo veľkej miere v spracovanom produkte zachovávajú. Pri následnom zaliati kávy vriacou vodou sa vyplaví len malý podiel živín. Pri pražení navyše vznikajú huminové kyseliny, preto má kávová usadenina na rozdiel od čerstvo zozbieraných kávových zrn mierne kyslú hodnotu pH. Ako je možné hnojiť rastliny kávovou usadeninou? Ak chcete kávovú usadeninu použiť ako hnojivo, môžete ju najskôr postupne zbierať napríklad do menšieho vetierka alebo dózy a uchovávať ju na vzdušnom a suchom mieste, kým sa nazbiera väčšie množstvo. Keď sa už rozhodnete usadeninu využiť na hnojenie, nasypte niekoľko hrstí suchého prášku okolo koreňovej oblasti každej rastliny. Kávová usadenina pôsobí na pôdu mierne kyslo a tiež obohacuje pôdu o humus. Preto sa najlepšie hodí na prihnojovanie rastlín, ktoré preferujú kyslú humóznu pôdu. Patria sem napríklad hortenzie, rododendróny či čučoriedky. Dôležité. Kávovú usadeninu zapracujte na plocho do zeme alebo ju prikryte troškou mulča. Ak zostane len na povrchu zeme, rozklada sa veľmi pomaly a jej hnojací účinok je sotva badateľný. Pri balkónových kvetoch a iných črepníkových rastlinách môžete pred presádzaním do novej zeminy vmiešať niekoľko hrstí kávovej usadeniny, aby ste ju obohatili o ďalšie živiny a stopové prvky. Kávovú usadeninu môžete použiť aj nepriamo ako hnojivo pre záhradu tak, že ju najskôr skompostujete. Jednoducho nasypte mokrú hmotu na prvok kompostu. Môžete skompostovať aj filtračné vrecko, ale kávovú usadeninu predtým vysypte, inak začne ľahko plesnivieť. Studená káva ako hnojivo pre izbové rastliny. Kávová usadenina by sa nemala používať ako hnojivo pre izbové rastliny, pretože prášok sa v črepníku v koreňovom obale takmer nerozloží a skôr či neskôr začne plesnivieť. Ako hnojivo je však vhodná studená čierna káva z kávovej konvice. Stačí ju zriediť s vodou v pomere 1:1 a použiť na polievanie izbových rastlín, nádobových rastlín a balkónových kvetov.
Toto hnojivo by sa malo používať veľmi striedmo, najmä pri izbových rastlinách. Nepoužívať viac ako pol šálky zriedenej kávy na rastlinu za týždeň, inak hrozí, že sa nám kvetinka prekyslí a už nebude správne rásť. Káva ako prírodný pesticíd. Pred niekoľkými rokmi časopis Nature informoval, že na Havaji sa na kontrolu slimákov úspešne používa 2% roztok kofeínu. Po opadnutí prvej vlny eufórie sa hobby záhradkári rýchlo ukľudnili. Na prípravu šálky vysokokoncentrované kávy proti slimákom potrebujete takmer 200 g prášku. Nie je to drahý špás? Okrem toho, hoci je kofeín organický pesticíd, stále je vysokotoxický. V takej vysokej koncentrácii je pravdepodobné, že zabije aj množstvo iných živočíchov. Bežná silná káva zriedená vodou v pomere 1:1 funguje dobre proti muškám, smúťukám, na izbových rastlinách, pretože kofeín, ktorý obsahuje, je jedovatý pre ich larvy žijúce v črepníku. Kávový roztok s rozprašovačom môžete použiť aj na boj proti voškám. Ak sa vám toto video páčilo, kliknite na ikonku palec hore a pre viac informácií sa prihláste pre odber ďalších videí. Dovidenia pri ďalšom videu na kanáli Prírodník.